Huba, ktorá sa vplyvom globálneho oteplovania adaptovala tak, že začala napádať ľudí a z nich sa vďaka tomu stali agresívne tvory, ktoré stratili kontrolu nad svojim telom. To je ústredný motív nového úspešného seriálu The Last of Us. V bežnej realite nás okrem baktérií, hub a vírusov však dokáže potrápiť aj obyčajný nedostatok slnečného svetla. Moje meno je Denisa Koleničova a počúvate Vizitu. týždenný podcast Denníka sme o zdraví. Pravidelne raz za mesiac sa vizita zmení. Formálne rozhovory s odborníkmi vystrieda priateľská debata. Budem sa v nej totiž rozprávať so svojou kamarátkou, biologičkou Simonou Švarc, ktorú možno poznáte z podcastu Dve baby aj o vede. V novej epizóde sa budeme rozprávať o tom, čo je vo filme Last of Us inšpirované realitou a čo je naopak úplný výmysel, a tiež o tom, či sme šťastnejší, keď svieti slnko. Dobré ráno. Dobré ráno, Simča. O čom dnes budeš rozprávať? Ja som sa dnes ponorila do ďalšej témy. Zase úplne hlbšie, ako som pôvodne si myslela. Musím uh, ísť do minulosti trochu, aby som teda začala tento príbeh tak, že môj manžel je veľký fanúšik The Last of Us, ako aj hry, tak teraz najnovšie aj seriálu. A ako manželskú povinnosť mi určil, že to mám pozerať teda s ním. Týmto pozdravujem Miroslava. Ja veľmi nie som na tieto postapokalyptické svety pre poslucháčov a poslucháčky, ktoré teda las do vás nepoznajú. Tak ide tam o to, že svet napadne druh huby, ktorá premienia ľudí na zombíkov. Tak som rada, že ideš do tejto hĺbky, lebo ja to napríklad absolútne nepoznám. Potom som má výčitky svedomia, či to mám naštudovať predtým, než prídeš, ale potom som si hovorila, že určite to vysvetlíš. Ak ti niečo nebude jasné, tak sa pýtaj, lebo som už naozaj odborník. Takže <laughs> my sme to začali pozerať. Samozrejme, je to také veľmi náročné pozeranie, že nejakým spôsobom mi to pripomína aj tú pandémiu covidu, ktorú sme mali. Len je to teda ešte horšie s tými zombíkmi a zombíci nie sú jediný problém, lebo ešte aj ľudia sú problém. Takže ja vždy, keď si dopozeráme jednu epizódu, tak ja musím vždy potom pozerať jednu romantickú komédiu, aby som si to vybalancovala, Bol v vesmír v rovnováhe. Aj bol vesmír v rovnováhe. A ešte mi pomáha sa teda zaoberať akože tou vedeckou stránkou veci. Takže. Veľmi sa mi páčilo, že aj seriál otvoril Takým rozhovorom s vedcami, ktorí rozprávali o tom, že existuje druh huby, nazýva sa Cordyceps a že tam sa obávajú pandémie, pretože táto huba má vlastne schopnosť sa prenášať v hre s porami, tu sa prenáša takými výrastkami a vlastne hrozí tá pandémia kvôli tomu, že ako zem sa otepluje a že tieto huby prekonajú teplotnú bariéru u človeka a môžu napadnúť jeho imunitný systém. No a presne to zaistane. A to je ten reálny problém, ktorý naozaj vedci riešia aj v tom našom svete, nie len tam v tom seriáli. Dostaneme sa k tomu, takže v seriáli teda hrozí takáto pandémia a rozobrala by som sa tak po poriadku, že čo z toho je reálne a čo pochádza z reality a čo už si tak vymysleli tí tvorcovi a už dotvorili podľa seba. Takže tá huba existuje aj na svete a Dokonca Bibi si spracoval taký pekný dokument, kde ju pekne vidíš v akcii. V podstate ona napáda, ten dokument sa volá Planeta Zem a myslím, že to je v epizóde o dažďových pralesoch a tá huba napáda mravca, ktorý vlastne sa začne tak zvláštne správať, že veľmi netradičné správanie na jeho ako spoločenského tvora, že on sa odčlení od tej skupiny a snaží sa dostať na čo najvyššie miesto, pretože tá huba po dvoch týždňoch jeho prerastie a začne šíriť spory. A čím je vyššie, tak tým ďalej sa tie spory dokážu dostať a infikovať ďalšie mravce. Takže toto je reálne, ale veci teda v našom reálnom svete slúbujú, že, alebo teda, že pravdepodobne, že by sa niečo takéto stalo aj nám, je minimálna. pretože tieto huby napríklad oni sa špecializujú, že jeden druh huby sa špecializujú na jeden druh hmyzu alebo článkonožca a podobne a oni sa spolu vyvíjali v podstate ako milióny a milióny rokov, čiže to, aby preskočili na človeka, tak je veľmi nereálne. Ale čo nám reálne hrozí, tak to je v podstate tiež to hubové ochorenia, ale iného druhu. Už napríklad teraz je veľmi nebezpečná kandida auris. Tá napáda ľudí s nízkym imunitným systémom. Takže je sa, mali by sme sa báť tých húb, aj z toho dôvodu, že mňa napríklad zaujalo to, že oni tam priniesli tú tému toho globálneho oteplovania a v podstate tam hovoria, že áno, že a je to aj pravda v našom svete, že Húby väčšinou, keď sme mali nejaké ochorenie spôsobené hubami, tak je to väčšinou na povrchu kože, že sú to také nejaké tie plesne a atletická mm -hmm. noha a podobne. A je pravda, že málo kedy sa dostávali do našeho vnútorného systému, pretože áno, že to naše telo je skutočne veľmi teplé pre nich. Ale ukazuje sa, že áno, že je to pravda, že s tým globálnym oteplovaním, tým, že sa Zem ohrieva o niekoľko stupňov, tak oni si musia v podstate nájsť takú svoju cestu, ako prežiť to oteplenie zeme. A čím sa tá priemerná teplota zeme približuje našej vnútornej teplote, tak tým hrozí, že sa naozaj dostanú aj do tých našich orgánov. A toto sa už reálne deje a zomiera na to milióny ľudí, práve takých, ktorí už majú oslabenú imunitu. Uh – -huh. Pre mňa je tam taká tak kľúčová otázka, že kde sa to deje. Teda akože, že či je to len o tom, že si človek, ktorý má oslabenú imunitu, ale napríklad ak si v úžasnom švajčiarskom zdravotníctve, tak či to dokážu tie lekári liečiť, alebo milióny ľudí, ktorí s tým majú problém, sú v nejakých afrických krajinách, dajme tomu, že či je to aj socioekonomický problém. A potom je tam vlastne taká tá hlavná vec, prečo vlastne vypukla pandémia koronavírusu a čo ja beriem ako tú najvýznamnejšiu, čo sa vlastne stalo. Bolo to, že všetkých prekvapilo to, že ochorenie mohli roznášať aj bezpríznakoví ľudia. Tým pádom všetko sa rýchlo šíri, lebo ty nevieš, že ten človek je nakazený, ale ak máš hubu niekde, Takže či to vedia uh, tí ľudia identifikovať? Určite je to problémom aj toho, že či je zdravotníctvo rozvinuté alebo nerozvinuté, že naozaj, že postihuje to uh, najmä ľudí v tretich krajinách, ale napríklad uh, je aj taká huba, ktorá sa volá kryptokokus a tá už sa nachádza, že po celom svete, že dlho si aj vedci mysleli, že tiež to bude len že sa rozšírila do sveta vlastne, že sa veľa cestuje, ale v podstate, keď potom ju sekvenovali, tak ona mala vlastne úplný základ, že je z rôznych miest na svete. Takže myslím, že už to bude problémom aj v rozvinitejších krajinách. Samozrejme, že teraz je otázka toho, že ako s tým budeme bojovať. A je pravda, to, čo, na čo poukazujú v seriáli, nie úplne tak drasticky, ale... Je pravda, že nám chýbajú napríklad lieky na takéto ochore, na takýchto ochorení, pretože v podstate sme to nečakali, že je to také podfinancované, že nebolo to nejaký výrazný dôraz na to nekladol, že toto môže byť nejaká najväčšia hrozba. Ani si nemyslím, že je to najväčšia hrozba dneška, že stále sú tu vírusy a baktérie. Treba na to myslieť. Ešte cukrovka a obezita. Ešte cukrovka a obezita. A potom, aby som to doplnila, tak napríklad rozdiel medzi seriálom a skutočnosťou je, že v seriáli sa to naozaj šíri, že strašne rýchlo, že tam po prvom infikovanom, už tam až do 24 hodín už vlastne celé mesto je v troskách. Ale v skutočnosti, napríklad pri tých mravcoch, že trvá to tie dva týždne, väčšinou, že napríklad tie mravenčie kolónie si dokonca ako keby, že vymysleli vlastnú stratégiu boja proti epidémii a to je to, že oni zoberú toho nakazeného mravca a oni ho sami odnesú úplne ďaleko od tej kolónie, aby v podstate, že keď tá huba začne vylúčovať spory, tak už sa ne nedostanú až k tomu mravenisku. A podobne aj ľudia. Dneska som akurát ešte ráno pred nahrávaním počúvala rozhovor s jedným odborníkom, ktorý v podstate hovoril, že spôsob, akým tá huba funguje, je taká, že ona sa teda dostane do toho svojho hostiteľa, ona ho prerastá a v podstate ten hostiteľ umiera, ale stále mu zostáva ako tak funkčná centro, nervová sústava. Takže aj ten, keby sa to dostalo do človeka, tak ten človek najskôr umrie a až čo o dva týždne na to začne vylúčovať tieto spory, ktoré by mohli nakaziť niekoho iného. Takže asi by sme si všimli, že niekto nám zomrel a mali by sme s jeho telom niečo spraviť. A to v podstate aj robíme, hej, že nenechávame... Taká morbidná vložka. Áno, ale že nenechávame v podstate ako mŕtve tela len tak voľne na vzduchu, že myslím, že je to také logické, takže opäť by sme sa tohto nemuseli bať. A ešte doplním, že tieto kordycepsy, inak v Slovenčine majú pekný názov, sa volajú že Tak, to samo o sebe znie tak demonicky. Uh, máme na Slovensku aj odborníka na žezlovky. Uh, volá sa pán Václav Kautman. On je inak akademický sochár, ale vo voľnom čase sa venuje entomológii. A mával aj prednášky vlastne o žezlovkách. Uh, upozornil ma na to môj ujo, ten hovoril, že bol teda na entomologický konferencii a tam teda Václava stretol a, a on napríklad má, že krásnu veľkú zbieru, zbierku týchto žezloviek aj zo Slovenska aj z Ekvádoru, kde napríklad zistil, že sú to strašne že dlhoveké huby, že niektoré huby akože vyrastú cez noc a že keď ich chodili pozorovať, takže tieto huby rastú aj že dva roky. V podstate, že teraz bude taká, taký dišpo v tejto, a v tejto komunite, pretože čo sa považovalo za rôzne druhy, sú len rôzne vývojové, a vývojové štádia. A aby som ešte ti dala ďalšiu zaujímavosť, tak v podstate, že my sa tu celý čas rozprávame, že aké to môže byť ohrozenie, ale v skutočnosti sa to používa dlhé roky v čínskej medicíne, že zlovky sa dajú kúpiť aj na Slovensku v podobe výživového doplnku. Ako že my ich bežne konzumujeme a nič sa vlastne za tie stovky rokov, čo sa to tak deje, tak nič sa nám nestalo. Tak opäť ubezpečím poslucháčov, že, že zloviek práve sa brať báť nemusíme. A čo je ešte zaujímavé, čo spomínal pán Kautman, je, že v Tibete rastie zaujímavý druh tejto žezlovky. Na, ona vlastne vyrastá na húsenici motýla. A táto žezlovka že je tak strašne vzácna. Ja som si to dneska ráno pozerala, že má v podstate hodnotu trikrát väčšiu ako je hodnota zlata. A v podstate pol kila sa niekedy predáva za 63 tisíc dolárov. A to nie je málo. A to nie je málo. A takáto vysoká cena je práve preto, že sa to používa v tej tradičnej medicíne a ľudia, ktorí sú takí akože fajn šmekri v tomto, tak dokonca oni akože pozerajú, že akú mala farbu tá húsenica, na ktorej to vyrástlo. Proste vlastne už úplne, že nemá to už žiadny ako keby zmysel z toho medicínskeho hľadiska, ale je to presne už taký, že zberateľský kúsok, tak je to zaujímavé, že v podstate existuje veľká skupina sledovateľov tohto seriálu, ktorí sa možno obávajú toho a zároveň existuje obrovská skupina zberateľov, ktorí sú ochotní zaplatiť tisíce dolárov, aby mali práve túto žezlovku. A to je super zaujímavé, že ľudia majú rôzne záujmy. Áno, je to zaujímavé. Čo si budeme porovnávať na budúce? Neviem, Dana, Dala by si 60 tisíc uh, za <laughs> svoju špecifickú hubu? Ako keby to malo nejaké zázračné účinky, možno áno, ale neverím, že sa vlastne cena bude rovnať tomu účinku, takže, takže nie to bolo také rázne, keby no, ľudia videli tvoj výraz tváre, bol taký ako, že, smiech, smiech, smiech a potom, že nie. Ja po tomto dvojtýžňovom extenzívnom hľadaní informácií na internete už uh, mám vyhrotený názor na slovky. Porovnala si všetky pre a proti. Porovnala som si všetky pre a proti. A seriál sa ti teda páčil? Seriál má také dve roviny, že kvalitatívne Veľmi dobrý, herecké výkony veľmi dobrej. Budem pozerať druhú sériu? Tiež nie, lebo je to naozaj, že mal by sa na to pripraviť divák, ktorý, ktorému nevadia tieto témy. A ja som asi človek, ktoré, ktorý radšej sa povrta v tej vede a potom si pozrie alebo prečíta niečo ľahšie. Akože nemáš rada apokalyptické seriály? Uh -huh, celkovo také, že keď sa ľuďom dejú nejaké zlé veci alebo sú smutní a tu ti chcem vlastne nahrať na tvoju tému. No. Lebo myslím, že tiež rozprávať o tom, ako na slnko robím šťastnejšími. Tak nejak, ale ďakujem, že si mi takto nahrala a prešli sme z jednej témy na druhú. Ja som si ako svoju tému, keďže dnes si to tak vyberáme, že čo nás zaujalo, vybrala názov, že prečo nás teda slnko robí šťastnejšími. Prišla som na to tak, ako väčšina ľudí cez zimu, ktorí začnú mať také pochmúrne myšlienky, neviem, či to máš aj ty. Áno. <laughs> A kedy ich začínaš mávať? Vieš čo, mne sa to začne približne 4. januárový týždeň. Mm -hmm. Myslím, že do Vianoce ešte tak držím tou sviatočnou náladou. Potom zotrvačne ešte idem január a už mám tak v hlave, že už boli tie vianoce a teraz má začínať jar. A niekedy práve pri tom štvrtom týždni mi dojde, že my sme uprostred zimy a tá jar neprichádza hneď po Vianociach, takže toto je zhruba taká moja časová os. Ja to mám úplne rovnako, že keď som nad tým premýšľala, tak som sa dostala k tomu, že v novembri si ešte užívaš taký ten prvý studený vzduch, potom sa v decembri tešíš na Vianoce, potom prejdú tie Vianoce a v januári si hovoríš, že a už by to aj mohlo končiť. Lenže potom ešte január a február, takže ja už približne vo februári začínam byť taká nedočkavá a hovorím si, že kedy už príde jar, No a keď som googlila o tom veci, o tejto téme, tak som zistila, že jeden profesor ekonomie mal veľmi podobný problém ako ja, ale jeho táto myšlienka napadla, keď ležal na pláži a hovoril si, aký je šťastný lovo post Británie. A hovoril si, že prečo sa tam musím vrátiť a chcel vlastne o tom zistiť viac, že či naozaj to, že leží na slnku, ho môže robiť šťastnejším a ešte to deklaroval tým, že, že pre ekonomov je vlastne šťastie veľmi dôležitý parametr, čo ja som si nikdy neuvedomila, ale vlastne akože ekonomovia dosť uvažujú na tom, alebo teda o tom, že, že kedy sú ľudia šťastní a ako veľmi dlho a koľko to prinesie peňazí pre spoločnosť. Akorát to som sa išla spýtať, že či to je, že Ďalšia otázka bola, že či keď sme šťastnejší, že viacej nakupujeme. Ani nejde tak o nákup, ale keď si v depresii, tak nevyrábaš zisk tým, že by si chodil pracovať, vieš? Pretože veľa ľudí, ktorí majú depresiu, vlastne nevládzu ani chodiť do práce. Tým pádom vlastne sú na penke a už sa systém trošku rúca. Takže je to taká akože, že vec toho, že či pracuješ alebo nepracuješ, ale teda aj jeho napadla táto myšlienka. A ako správny vedec, napriek tomu, že bol ekonóm, sa rozhodol Urobiť si vlastný prieskum, čo ma hrozne prekvapilo, lebo to vyšlo ako vedecká štúdia. Proste si ležíš na pláži, urobiš si vlastný prieskum, že ako to ľudia s tým šťastím majú. A napríklad zistil takú vec, že nejaký Národný britský inštitút už 10 rokov zbiera uh, dáta o tom, že kedy sú ľudia šťastní, za akého počasia, čo je pre mňa, vieš, úplne že nový vesmír, že kto pre vás zbiera takéto data. No a e, zistil, že to vôbec nesúvisí s tým, že, alebo teda nesúvisí s tým, že či cez deň svieti slnko alebo nie. E, súvisí to s tou sezónou, že koľko slnka dostaneš za celú sezónu. No a samozrejme, teda ľudia sú depresívnejší v zimných mesiacoch, rovnako ako platí, že keď si práve z Británie alebo zo severských krajín, kde svieti slnko menej, tak tí ľudia sú nešťastnejší. Alebo teda majú väčšie sklony k takej tej, teraz vežem, aký je odborný názov takej depresie, ktorá je spôsobená počasím. Ja poznám iba pojem SET, to bolo Seasonal áno, Affective Disorder. Takže ale... to je sezónna afektívna porucha v slovenčine. Dobre, nechám ten preklad na teba. Áno, áno ty, akože keď mi to povieš v angličtine, tak si na to spomeniem, ale konkrétne teda sezónna afektívna porucha. No a... Um, on potom ďalej porovnával ďalšie parametre, pretože dosť nám to napríklad ničí aj to, že pracujeme v interiéri, čo ma zaujalo. Tam boli zaujímavé štatistiky, pretože ukázalo sa, že máme nedostatok svetla kvôli tomu, že väčšina práce sa teraz robí v interiéri, že väčšina z nás sedí v kanceláriách alebo veľa času trávime doma a v dome je o 100 krát menej slnečného svetla než vonku a v byte o 25 krát menej v porovnaní s tým, keď je slnečný deň. Keď je pochmúrne, je to asi jedno, ale alebo teda budú tie čísla nižšie, nie je to úplne jedno. Ale mňa prekvapili aj tieto data, lebo si uvedomíš, že koľko tráviš v kancelárii a koľko sa presúvaš a že to je celkom o dosť veľa svetla. Prichádzame. Ako celkovo, že počas toho dňa, keby by som si zrátala hodiny, že koľko sa pohybujem vonku a koľko vo vnútri, tak momentálne, že už ma tak jemne orozilo, lebo si uvedomujem, že a hlavne cez tieto zimné mesiace, že naozaj, že vonku som možno pri presunie do a z práce a inak som vo vnútri. A ja som väčšinou vo vnútri, takže, takže už to bolo také šokujúce, ale ono to vlastne súvisí aj s tým, že vďaka slnku máme vitamin D. A mňa už dávno prekvapili štatistiky, ktoré hovoria, že aj na Slovensku ľudia majú obrovský nedostatok vitamínu D. Teraz akože si budem vymýšľať, ale môže to byť práve tým, že koľko času trávime v interiéri, že celosvetovo majú ľudia problém s tým, že D majú málo. A napriek tomu, že keď si vezmeme výživových odborníkov, ktorí mnohí hovoria, že branie doplnkov, ktoré sú napríklad vitamín C, a tak ďalej, je zbytočné, pretože dosť ho príjmame z potravy a telo to nedokáže vstrebať, tak aj tí ľudia, ktorí absolútne neberú žiadne vitamíny, hovoria, že to D by sme mali brať, pretože ho máme všetci veľký nedostatok. Dokonca, mám no na to aj nejaké štatistiky, ale musím si ich pozrieť. Pretože zase neviem si zapamätať všetko. Tak nie, to sú iné štatistiky, ale... Každá, každá štatistika je dobrá. Presne tak, ja ich určite nájdem mňa to celkom šokovalo. Oni to boli naše štatistiky z Národného portálu zdravie. No a tie hovoria, že zníženú hladinu môže mať 60 až 80 ľudí na Slovensku vitamínu D a ťažký deficit má až 30 populácie na Slovensku. No tak sedíme tu v štúdiu Traja. Takže jeden <laughs> z nás. To si dal ráno, dečko. Ja nie, ja to budem ja. A v prípade seniorov je to až 90% ten ťažký deficit. Teda každý senior podľa mňa by reálne mal uh, brať najvyššie D. -čko. Ale keď sa vrátim k tomu šťastiu pretože teda tá téma bola, že prečo sa cítime šťastnejší, tak o, to bude teraz zase, akože moje neurobiologické srdce sa <laughs> strašne hamí za toto zjednodušenie, ale tak je to vedecko-popularizačný podcast. Sú tam dva hormóny, ktoré sú veľmi dôležité, pretože keď svieti slnko, zvyšuje sa v našom tele hladina serotonínu a serotonín je práve zázračný v tom, že nám dokáže privodiť lepšiu náladu. a taký radostnejší vnútorný pocit, preto máme e, aj lepší spánok napríklad. No a druhý je melatonín. A ten v zásade sa nevyplavuje, keď na nás svieti slnko, ale naopak sa vyplavuje, e, keď sa slnko zatiahne, alebo zda, keď je tma, tak prichádza melatonín. A melatonín je tiež veľmi dôležitý, pretože spôsobuje, že telo relaxuje. A keď sa telo poriadne uvoľní, tak potom máme kvalitný spánok. A oni tak nejako spolu súvisia a je veľmi dôležitá ich rovnováha. A tým, že sme často pod stresom a máme málo svetla, tak podľa odborníkov sa narúša tá rovnováha. A keď ju nemáme, tak začnú byť problémy so spaním. A keď sú problémy so spaním, tak sa nemôžeš ráno cítiť šťastne aspoň ja to tak mám. Takže to je takéto akože veľmi zjednodušené biologické hľadisko, že prečo sme šťastnejší, keď svieti slnko. A potom ma zaujalo, že to má aj evolučné, alebo teda aj evoluční biológovia majú svoju teóriu. A to je, že náš zrak nie je jednoducho prispôsobený na nočné videnie. Že oproti mačkám sme v nevýhode. A okrem toho teda naši predkovia sa kedysi oveľa, a boli v oveľa väčšom strese z toho, že je tma. Že mali taký ten obrovský stres, že ich niečo zožerie. A my sme ho podedili. Akože, že, že preto sa cítime, akože stále v strese, pretože keď je tma, tak sa bojíme, že by nás mohlo niečo zjesť. Inak to je tiež taká akože, že, veľmi zjednodušená verzia, ale keď si to tak akože hovoríš, tak ja sa tiež v tme bojím, neviem, ako to máš ty. A toto mi veľa objasnilo v mojom živote. Ako, keď nad tým rozmýšľam, tak môže to byť, že už len si predstavím, ako sa ja pohybujem len po meste, že keď je leto a keď je zima, že tým, že podľa mňa ženy to majú trošku náročnejšie s tou bezpečnosťou, keď sa zotmie. Tak akože viem si predstaviť, že cez leto som taká, že si poviem, že ja sa prejdem, však je vidno ešte, že prejdem to na pešo a som vlastne dlhšie exponovaná aj tomu svitu. Oproti zime, kedy si poviem, že už je tma a sama sa vlastne bojím chodiť. Takže ono aj to môže prispievať, že v podstate ten pocit strachu zažívam aj napriek tomu, že sa nebojím, že ma niečo zožerie, ale ako bojím sa iných vecí a zároveň sa tým pádom aj menej hýbem a som menej, keď už nie len na svetle, ale aj na vzduchu samotnom, že asi človek tak prirodzene sa viacej zatvára. Ja mám tiež taký akože podvedomý strach a dokonca keď som ešte žila v Prahe, tak som bola na takej výstave, ktorá sa volala Neviditeľná výstava. Neviem, či si o tom počula. Yeah. To je veľmi skvelá výstava, neviem, či to ešte funguje, to už bolo pár rokov dozadu, ja som mal, ne, trikrát. A tá výstava má vlastne priblížiť bežným ľuďom svet nevidiacich. A je to urobené tak, že um, máš rôzne izby a v každej izbe, jedna izba je napríklad kuchyňa, ďalší je horsk, ďalšia je horská chata a tretia izba bola, myslím, cesta a trhovisko. A v tých miestnostiach je úplná tma, ale úplná. Nie je to taká tma, ako máš, keď doma nesvieti svetlo. Je to proste čierno-čierna tma. A oni mm, tam nielen rozostávajú tie predmety, ale dajú tam aj rôzne zvuky, ktoré pripomínajú tie izby. Že napríklad, keď si na ceste, tak naozaj počuješ električky, auta, keď si v horskej chate, tak boli tam aj rekvizity, ktoré ťa nutili ísť cez most, že ideš cez vrátky most, potom do toho počuješ tam potvočík a tak ďalej. A bolo to zamerané na to, ako sa zapájajú naše zmysly, keď si v úplnej tme. A bolo to strašné. Keď som bola na tom prvýkrát, tak som zistila, že mám hrozný stav úzkosti z toho, pretože naozaj sa orientuješ iba po hmate, v tej tá prvá miestnosť bola kuchyňa, takže sa snažíš do ničoho nenaraziť, čo si akože zvykneš, ale potom sa zrazu ocitneš na horskom potvočiku a počuješ ten žblnkot vody a idú do teba emócie, ktoré potrebuješ nejako spracovať. Ale bolo veľmi zaujímavé vidieť, že ako naše telo je sústredené na ten zrak, koľko ho využívame a že aké rôzne strachy môžu prísť, keď sa ocitneme v úplnej tme. Ja ešte by som doplnila k tým zmyslom. Viem, že ja keď som sa pozerala na túto tému, tak tam ešte zahrávajú úlohu aj také svetlocitlivé bunky, ktoré má človek v oku. Neviem, či si plánovala o nich rozprávať, aby som ti neukradla priestor. Ale práve niektorí ľudia, že už si to presne nepamätám, aby som nezavádzala, ale myslím, že to funguje tak, že tie svetlocitlivé bunky majú nejaký rozsah svetla, ktoré vedia zachytiť a že niektorí ľudia majú napríklad že poruchu v nich a práve, že to je jednou z príčinou pre tú sezónu afektívnu poruchu, pretože oni už aj tak, že je dosť je šero cez tie zimné mesiace, ale oni aj tak, že už ani to šero, ako keby, že už nevedia zachytiť to svetlo v ňom. A tým pádom, že ono sa to práve navezovalo na ten melatonín a na cirkadiálny rytmus, alebo teda um, ten také to naše vnútorné nastavenie tých hodín, že kedy spíme a kedy sme hore. Takže v podstate oni mali potom aj problémy so spánkom, čo samozrejme človek nevyspatý má zlú náladu. Čiže myslím, že, je tam, že zohráva tam aj takáto úloha, že vyslovene, že keď niekto má v tom oku problém, ja by som ešte teda na záver dala také nejaké osobné odporúčanie, že ako bojuješ teda s tou zlou náladou počas zimných mesiacov? Vieš čo, ešte stále pracujem na tom, ale zatiaľ čo mi funguje, tak je, že za prvé neočakávať od seba toľko, koľko od seba očakávam cez to leto, že už som proste prijala fakt, že tie zimné mesiace u mňa nepatria medzi najproduktívnejšie. A zároveň, že snažím sa v podstate do každého toho dňa si priniesť niečo z toho, čo mi robí radosť. Že u mňa je toto hlavne čítanie kníh, kedy cez tie zimné mesiace si zase doprajem, že dobre, nie som taká produktívna, ale oveľa viac budem si čítať a nemusí to byť ťažká literatúra, že sú to niekedy také mm, ľahšie knihy, niečo také. Že čo, čo mi pozdvihne náladu a treťou vecou, ktorou som sa zaoberala a, ale ešte som to nerozlúskala lebo existujú také lampy ktoré by si s týmto práve že mali pomôcť, že sa máš exponovať vlastne tomu svetlu ale stále ešte neviem, že či tomu veriť alebo nie, tak zatiaľ len praktizujem to že kedykoľvek behom dňa že svieti slnko, tak sa mu snažím aspoň natočiť tvár aspoň na 15 minút a celkom vyzerá, že aspoň toto trošku funguje. Ty? Niekto to neviem posúdiť, to je pravda, ale tiež je pravda aj to, že práve ľudia, ktorí majú tú sezónu afektívnu poruchu, tak sa to často, teda keď to už dospie do štádia, že navštívia odborníka kvôli tomu, tak sa to lieči svetelnou terapiou. To som čítala keď som si o tom hľadala veci. No ja to vykrývam túto zimu. Podľa mňa každú zimu mám niečo špecifické, vieš. <laughs> Aby sme neboli monotóni, lebo zase akože nie každú zimu nás baví to isté. Minulú zimu a počas pandémie sme mali s partnerom pucle. Strašne veľa sme skladali pucle. Teraz akože Áno, je to aj tým, že nám ostalo len veľmi ťažké, do ktorých akože sa nechceme púšťať, lebo vieme, že to bude 2 týždne na stole. Tak mám pocit, že ten, túto zimu to viacej vykrývam športom. Mala som aj zimu, keď som to viacej um, kompenzovala pečením, tak teraz mám pocit, že je to šport a myslím, že to funguje, ale nič to nemení na tom, že sa už veľmi teším na jar. Podobne myslím, že teraz nahrávame dnes na Valentína a pred dvomi dňami sme mali taký ten prvý víkend, kedy som už cítila vo vzduchu jar. Takže ja už mám, že nádej už mám vysoko a dúfam, že do ďalšieho nahrávania už budeme mať taký skutočný jarný deň. On vieš, kvôli klimatickej kríze, teraz sú tie výkyvy také časté, že ja už som mala závan v jari aj v decembri, aj v januári, aj vo februári. On hlavne ešte v júni, vieš, keď znovu začne snežiť, lebo sú výkyvy, tak si budeme hovoriť, že cítila som tu jar. Ako áno, že asi aj k tej nádeji treba pristupovať opatrne, lebo pamätám si minulý rok, že sme čakali do apríla, že viem, že som už bola taká, že koniec februára, super, už ide marec a že marec teda nebolo to dobré. Ja teraz neviem, kto mi hovoril tú historku, tá padla podľa mňa včera na obede, že niekto mal stríka, ktorý práve zažil to, ako nás nežilo v júni. A odtedy už nikdy nevedel byť počas týchto mesiacov optimisticky, že príde jar, stále čakal ten sneh. Vieš, že vždy, keď niekto povedal, že už prichádza jar, tak on, oh, to nás sneží, to ešte dajte pokoj s tým. Tak vám to len tak napadlo, že, že áno, s tou nádejou opatrne a niektorých nás dokáže takto poznačiť jedna zlá životná skúsenosť. Tak ďakujem si ma, že si prišla a že sme sa mohli o týchto všetkých zaujímavých témach opäť rozprávať. A ja ďakujem. Počúvali ste Vizitu, týždenný podcast denníka Sme o zdraví. Podcast Vizita nájdete vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii, ale aj na webe denníka Sme. Ak máte nejakú otázku alebo nám chcete napísať, pokojne sa mi ozvite na e-mail vizita-sme.sk. A ak by ste chceli o zdraví a medicíne aj čítať, vizita má aj svoj týždenný newsletter, ktorý k vám príde vždy v pondelok a prihlásiť sa na jeho odber sa môžete na adrese sme.sk lomka vizita. Ja som Denisa Koloničová a na výrobe tohto podcastu som spolupracovala s Viktorom Hlavatovičom. Počujeme sa znovu o týždeň. Povedali o nás aj toto? Najlepší podcast pre sobotné upratovanie. Tento podcast je dosť zábavný, keď asi má byť vec informačných. Technologický podcast pre široké publikum s osobitnými moderátormi. Kto je osobitejší, ty alebo ja? To tam nebolo napísané. Ja som to iba chcel potešiť a rozosmieť. Bude ešte viac dynamický. Počúvate každú sobotu technologický podcast Klik. Nezabudnite podcast Klik. Podcast Klik. Klik.